Čau, spravil som si malý eventik, kde som si s ľuďmi na streame zahral mapu Diamond Defender 3. Ide o jednoduchú mapu, kde je tvojim cieľom brániť diamanty pred vybuchujúcimi creepermi. Prvú hru sme hrali spolu, druhé sme sa rozdelili do tímov a v tretí sme boli len ja s Davidom proti všetkým ostatným. Nebudem to ďalej zdržovať a poďme do hry. Dobre, štartujem. Aha, už som hapal. Dobre, teraz akože bacha, pretože tuto tie diamanty budú strašne rýchlo padať do vody. Ale nás dostal, že každý by si mohol dať čo pokryť. Komu vybuchne creeper, dostáva kick. Hm? No piču by bolo, kdyby bouknul tobe, no? Tomu ver. Aha. Pekne vy. Tak čau. Joj! Ne! Kamu toto búcha? Drago vybuchol. Ja som spadl zase. Slabý hráči. Bacha tu slimeskacka. Ďalšie vybuchol Dragovi. Na čo som ho sa Drago zobral? Pleb. Keďže na to, že to expert, tak to tiež nie je zrovna hard, ale to bude asi... Drago! Tým, že... Drago! Drago vidia ši vybuchol, kamo! Drago, ty si Tatar. Dobre, teraz vybuchol na mne, berem späť. To je tak proste easy. Guys, sorry. Drago vidia ši vybuchol, to bol Dragova chyba, definitívne. To teraz neviem, každému pivo prihrávam. No, myslím čo, tak si tak teď ti prasknul na kome. Ale... Pôr lepšie, keď neprasne creeper, ako by mal prasne kondom. The fuck? What the fuck? Proste... Jen takovou vopäť, ako tebe napadne nieco takovýho, kámo. Baka! Joj! Na tú platformu najviac je. Fak to teda vôbec. Nech, moja idea, moja idea. Jo! Mám 9, haha, a mám ďalšie. Graha, nie! Kde mám 10? 11. Ja 24, haha! Wow. Keďže to bolo príliš ľahké, rozdeli sme sa s Davidom do dvoch tímov proti sebe. Let's go! Tak poďme. Good luck, ježiš! To bol rýchlejší začiatok, než som čakal. Nalijú bacha? Ale im to hašte. Mierte na nich. Piči kámo, čo to je? Dobre, taktika. Nelio, počuj. Nelio bude behať a ja s Dragom budeme stať na spawneroch. Ja s Dragom stojíme na spawneroch a posielame. Nelio! Joj! Ne... Oh. To je aký ping-pong, kámo. Ome. Bacha. Tento hač do tindička. Jo, už jim to tam kako střílí. Bacha, nebych tam byla. Uuuuj! Pozor! Nice, Nelio! Pekne! No jako... furt vyhrávám. Co? Jak chcem najprv fuznúť, a potom tam počnem česne pred výbuchom. Joj! Tak to nevíde, no, jakoby... Tak jsem myslel, že to že vám... Nevycházet tak týžen, jakoby. Tak to nevíde, no. Ty krás, tak ty tady dostávám celkem na nákladačku. Sekund, nie. Dobre. Tam napätý ho. Ja ho spavol. Gahe vybuchol. Ne, teď ne. Pánové, teď ne. Yes. Teď ne. Yes. No. Yes. Jaký klač, kámo, na konci. Nice. Aby sme si poslednú hru trochu ochránili, proste sme s Davidom sami, preto všetkým. No good luck. Berem si pravú, ne, berem si ľavú. Ľava je tá pravá.
Koľko ich tam je, kámo? To posral, ne? Nereštred, nereštred. Oni nevybuchnú, dokiaľ nebudú u teba. Poďme. Smer na nich. Je ich tam tak veľa, že si nebudú vedieť kryť všetko. Kamo, my tady máme víc creeperu, než ich je tam na druhej strane proste. Tomu ver. Oni majú teammate, máme creeperov. Jo, tak ty si minus, kámo, tak to je v ryti. Posielam. Oni posielajú naspäť. Miri na nich, jes, buchajú. To je ono. Cortex si nahrávka. Ježiš. Som ušiel. Easy 1v6, 7. Tak, tam ich je veľa. Tam, kde ich je veľa, to posielaj kam. Fak si, hoď Vortexe! Ty krosu! Jo, no dík. O tom som nevedel. To skúši, ty vole. Poď. Ja ich tu mám teraz veľa. A ja idem. Let's go. Poď. Vinable? Vinable, kámo. Ide mi. On je za ním. Ale on sa stihol točiť, kámo. Je za pitonom. Za tebou, čo si, je dobrý. Kam ešte sa portol. Posielam. Á, shit, kámo, tak to som to odrbal celkom. No tak to stará mega posral, akoby. Bohužiaľ, zás máš na hovno teammate, no. Zás klasika, vole. Je. Co ty chcíš, jak berem more, veď prečo to robíš, ty? Jebo. Kámo, je to trošku veľa. Veď to je easy. Kam vybuchne ti tam ten timer, nice. Dobre. Poď, prihrávam. Ja ti mám takú prihrávku, ty. Im prihrávam. Matej. Zahra, backstep. Nevidím, kámo. Ja nevidím. Dobro, už vidím. V strede? Jo, nice, dík. Oni mi ho vrátili, kámo. Mojho creepera. Darčeky sa nevracajú, nie? Darovanému koňovi na zuby nepozeraj. Drž hubu. Pozor, zada. Vidím. Bum. Kámo, tak ty to tady akoby celkem střílí jak na Silvestra. Tomu ver. Oj, tak to si povybuchoval, no celkom. Tak to sme skončili asi, no. Ale hovno. Ešte ne. Vinable, kámo, poď, vinable. Vyhrávame. Vinable. Yes! Pozor! Jaký snipe! Bacha, u teba, bež. Bouchám trošku. Pohode, zvládame. Nechoď k stredu, kam on, v strede máme strašne veľa diamantov nastakovaných na sebe. Držte ich u kraju. Tam už diamanty nemáš. Jo. Ani ja už vlastne. Yes! Vinable, mrk. 7, 6, 5, 4, 3, 2, let's go, easy. Toto ma bavilo, kámo.
Ak to bavilo teba, David like, ak chceš ďalšie, daj odber. Určite ešte plánujem robiť podobné strany, tak join na Discord, kde to vždy dopredu oznámim, link v popise. Ďakujem, že si video pozrel, maj sa pekne. Čau.